čitateľov slovenského blogu Eurovision Slovakia zdraví Max Jason May. Držte palce. No, naposledy som bol v Baku asi niekedy ešte v minulom živote. Sice si to už veľmi dobre nepamätám. Už som mal cez 50 v tej dobe a už to bola ťažká doba, lebo komunizmus bol a takto. Minulý život bol náročný, ale bol som tam ako básnik. Nebol som umelec. Takže vtedy to bolo naposledy. No. Teraz je ten návrat oveľa intenzívnejší a bude pod drobnohľadom pozornosti, pretože ty budeš reprezentovať Slovensko. Ako športovec by si sa možno dostal, ja neviem, ako kulturista? Ja rozmýšľam, v čom by som, možno vo workoholizme. Možno v tom by som to mohol, potom ešte, neviem, v rozmazaných očiach, v bordeli na hlave. Každý bude čakať Mira Šmajdu, ale tam bude stať celkom iná osoba. Ty si spravil umelecký pseudonym, už aj na sociálnych sieťach sa dáš sledovať pod týmto menom, tak poďme odhaliť prečo, ako a kto sa za ním skrýva. Určite. Vlastne vytvoril som nový projekt. Pracoval som na ňom posledné mesiace veľmi intenzívne a mal som ho v hlave už vlastne posledný rok a pol. Už vlastne od Superstar, keď vyšiel ten chlapček menom Miro Šmajda zo Superstarky, už sa mi v hlave rysoval úplne nový projekt, ktorého obsahom je muzika, image a všetko úplne iné, ako som v podstate prezentoval tu. Je to tvrdšie, je to všetko v angličtine. Projekt sa volá Max Jason May. Dá sa povedať, že Miro Šmajda je akýmsi bývalým ex-projektom a aktuálnym sponzorom projektu Max Jason May. No, Eurovízia je v máji, tak May bude mať meniny, tak by to mohlo výjsť s nejakým dobrým umiestnením. Presne tak, ako ja tomu maximálne verím a som presvedčený o tom, že projekt, ktorý by mal byť úspešný na Eurovízii, musí byť absolútne antislovenský, absolútne neslovenský a kľudne aj absolútne nepochopený na Slovensku. Pretože Slovensko je veľmi špecifický trh v tom, že umelci, ktorí sú tu úspešní, by si v zahraničí ani neprdli a umelci, ktorí sú svetovo známi, si zase neprdnú na slovenskom trhu. Takže v podstate som si vybral tú cestu, že som pripravený na to, že na Slovensku tá cesta skutočne nebude vôbec jednoduchá. Skutočne sa chcem zamerať na to zahraničie. Keď niekto vyhrá Eurovíziu, tak potom ju na ďalší rok môže organizovať. Košice budú v 2013 Európskym mestom kultúry. Ty si rodák z Košíc. Mohol by si priniesť veľmi zaujímavú partiu, keby sme vyhrali tohtoročnú Eurovíziu. Tak možno je všetko, ale samozrejme na to takto nepozerám, že vzhľadom na to, že táto súťaž je celá politika, myslím, že ten, kto má silnejšie karty, kto má silnejší mocenský, finančný, politický vplyv, tak má tu väčšiu šancu to vyhrať. Hej, samozrejme, alebo dosiahnuť lepšie umiestnenie, že nie je to o tej kvalite. Ale vzhľadom na to, že my nemáme tak silnú mocenskú pozíciu ani finančnú pozíciu, to sme naozaj na chvoste, ale dúfam, že sa mi to podarí zachrániť tou kvalitou, tým entertainingom a proste celou tou show a tým prejavom celkovo. Takže dúfam, no. Mohla by motika vystreliť a stať sa nejaké prekvapené. Spravím všetko preto. Budeš už odteraz iba Jasonom, alebo ten Miro Šmajda zostáva v tých našich regionálnych podmienkach? Ako toto bude fungovať? To celé tvoje nastavenie umelecké? Miro Šmajda je minulosť. Ako projekt. Samozrejme je to moje rodné meno, tak ako mnohí umelci na svete majú svoje rodné mená. Pohodička, ale v rámci muziky nemám dôvod ho prezentovať, pretože Miro Šmajda nemá nič spoločné s projektom Max Jason May. Je to iné. Takže Max, ako si doteraz vnímal Eurovíziu vo svojom živote? Mňa skutočne na tej Eurovízii vždy doslova štvalo to, že to bolo skutočne o tej politike. Stále to je o tej politike viac. Že keď krížové hlasovanie. Tak samozrejme, že bohužiaľ iba 50% tvorí tej sily akoby porodcovskej tvoria hlasy ľudí. Čo je, myslím, že hodne málo a je to hodne neobjektívne, pretože rozhoduje tam potom tie karty, kto má aký vplyv, kto má väčšie, je tam lobbying, hej, peniaze, politika a podobne. Ale v podstate toto beriem ako takú výzvu. Idem skúsiť naozaj spraviť všetko preto, ísť tam kvalitnou muzikou, ísť tam kvalitným klipom, výbornou show a fakt tvrdo makám na kondícii, na hlase. V podstate som vlastne aj preto
akoby strátil sa zo scény ako Miro Šmajda. Ohlásil som koniec koncertovania, koniec pokračovania v hudobnej činnosti ako Miro Šmajda, čo vytvorilo určité pobúrenie, ale to je vlastne ten dôvod, prečo som to musel spraviť. Pretože potreboval som vytvoriť prostredie na to, aby som mal na to dostatok financií, aby som mohol tieto financie na to zohnať, pretože je to veľmi ťažké. V tejto situácii, keď je kríza, zohnať sponzora, proste hlavný sponzor mi napríklad padol, takže som skutočne veľmi veľa vecí musel investovať zo svojho a podobne, čo som samozrejme veľmi rád, pretože mi to prinieslo nové skúsenosti a podobne a vôbec to neľutujem. A jednoducho poháňa ma to strašne ďalej. Je to fakt veľká výzva.